Ja len tak krátko uzavriem, vrátim sa k tým dovolenkám. Na chvíľočku som zaváhala, keď mi švagrina, ktorá bola, pozdravujem ju, v Chorvátsku na dovolenku, poslala takúto SMS-ku. Vieš, že tvoj kolega zo sedmičky má v Šibeníku kaviareň? Čo vám málo platia? Tak som si pomyslela, že ale tak prečo nie, však mávajú, nie herci, umelci, speváci. Len som rozmýšľala, že kto z nás... Prepáč, na teba mi to tak najviac vyšlo, Milan, ale neviem, prečo som si... Čo ti, Šibeníku? Nie, možno, vidíš, to je tak podvedomé. No, ale po dovolenke mi teda priniesla odtiaľ aj taký akože nápojový lístok, takže v tejto chvíli je to už jasné. Tak, vidíte? Čo je to? Pán Lasica, ako ide kšeft? To je pekné. Ale to je ale úžasné. Ale teda málo nám platia.